Chcem jesť tak veľmi. Kde je moje jedlo? Kto tak kričí? Ach, znie to ako moja vnúčka Leslie. Pozrime sa, čo sa stalo. Musím pripraviť jedlo. Kto kričí? Niekto je hladný. Musím im pomôcť. Wow, pekné. Kto tak kričí? Je to moja malá sestra? Poďme, chlapci. Wow. Oh. Ahoj, malá sestra. Zachránim ťa. Som taký hladný. Čaká ťa výzva. No. Si pripravený? Chcem začať s tortou. Samozrejme, je to jednoduché. Vezmime? Nie. Kde by som mal začať? Babička, čo mám robiť? Zlatko, nasyp múku do misky. Ach, naozaj? Skúsme to. Ups. Zlatko, čo robíš? Tu prichádza prvé vajce. Naozaj? Rozbijme jedno vajce. Je to taká zábava. Chcem rozbiť všetko. Babka nalieva trochu mlieka. Mám tiež mlieko. Nalievam ho do cesta. Skvelé. A teraz čo? Babička používa rúru. Čo mám robiť? Viem. Môžeme si jednoducho objednať tortu. Tada! Pozri na to. Taká čokoládová. Och, Lindsay, to nie je to, čo som ťa učila. No, sušienka je hotová. Perfektné. To je príliš jednoduché. Pridáme nejaké farby. Miešanie prvého a zvyšných. Pokračujem s mojím plameňometom. S jeho pomocou budem variť super rýchlo. Áno, tak je to. Babička, čo povieš? Wow, som bez slov. Ďakujem, šéf kuchár. Určite potrebujem trochu krému. Poďme zostaviť tortu. Rozotieram krém. Pridávame nejaké jahody a prikrývame ich ďalšími vrstvami, jednu za druhou. Šéf kuchár. Musím naliať čokoládu na všetko. Wow, vyzerá to chutne, perfektné. Teraz potrebujeme stroj na žuvačky. Nalievam to na tortu. Čím viac, tým lepšie. No, myslím, že som pripravený. Mám košík s jahodami. Je z mojej záhrady, šéf kuchár. Pomôžem ti. Nalej všetko na tortu. Je to tak krásne. Ďakujem za tvoju pomoc, šéf kuchár. Chceš jahodu? No, nevadí mi to. Ďakujem, babka. Toto video je tak vtipné. Všetko vyzerá krásne. Ale čo by som mal pridať do torty? Presne tak. Pridajme nejaké KitKat. Ďalší nápad. Nebudete tomu veriť. Pridajme nejaké oči. A tu je tvár. Je to trochu čudné. Skúsme to znova. Wow, oveľa lepšie. Veľmi som sa pri tom zabavil. Ale čo ak pridáme navrch viac KitKatov?
Teraz je to dokonalé. Čokolády nikdy nie je dosť. Teraz to môže skúsiť Leslie. Dobrú chuť, sestra. Wow, všetko vyzerá tak krásne a chutne. Začnem s jahodovou tortou. Chutné. A teraz samotná torta. Wow, vanilková príchuť s jahodami. To bol skvelý nápad. Páči sa mi to. Teraz prejdime na čokoládovú tortu. Pozrite sa na ten vtipný výraz. Teraz samotná torta. Vlastne je to tak. A čo ďalej? Dúhová torta? Wow, ochutnávam. Je to také sladké. Veľmi sa mi to páči. Je ťažké prestať. Počkaj chvíľu. Čo je to? Také farebné. Wow, žuvačka. Milujem to. Šéf kuchár je určite víťaz. Wow, no, to sa dalo očakávať. Ďakujem, že ste urobili správnu voľbu. A teraz chcem cestoviny. Urobte ich čo najskôr, prosím. No, to znie jednoducho. Urobím to. A mám svoje vlastné cestoviny. Nie to. Hej, prečo to hádžeš na mňa? Vyrobiť cesto na cestoviny je veľmi jednoduché, ale pridám aj nejaké farby. Miešam to. Prečo si robiť život ťažším? Pozri, všetko je pripravené. Len potrebujem uvariť tieto cestoviny. A medzi tým si pozriem nejaké vtipné videá. Pozri, babka. Nie som na to zvedavý. Varím. Je to makarónový koláč. Šéf kuchár. No, musíme rozválkať cesto na tenkú vrstvu. Podarilo sa. Vyzerá perfektne. Teraz používame špeciálne tvary, vykrajujeme kruhy, odstraňujeme prebytočné časti a teraz plníme naše cesto. Pošťover, pozri sa na tie krásne rúže. A tam je síč. Počkaj, babi, je tam príliš veľa syra. Och, je to perfektné. Ale čo to horí? Čo? Och, nie. To nemôže byť. Moje cestoviny. Och, spálili sa. No, čo mám teraz robiť? To nie je možné. Čo, babka? Pozriem sa na to. Gumové špagety? Poďme na to. Potrebujem slamky a želé. Čerešňová príchuť. Perfektné. Zmiešte ins. Zmiešať to s vodou a naliať do slamiek. Pekné. Teraz to ide rovno na tanier. Wow, ozdobiť všetko šľahačkou a posypať cukrovými posýpkami na vrch. Lahodné, hotovo. Och, aké krásne! A moje jedlo je tiež hotové. Trochu bazálkových listov a perfektné. Šéf kuchár, toto vyzerá zaujímavo. Áno, viem. Moje cestoviny v tvare kvetov. Wow, pripravili ste také skvelé jedlá. Začnime s touto farebnou cestovinou. Skúsim to. Počkaj, to sú gumové rezance. To som nechcel. Koláč.
také syrové. Úžasné. Veľmi sa mi to páčilo. A teraz tretie jedlo. Vyzerá to čudne. To je hrozné. Viem. Víťazom je babička. Je to najlepšie cestoviny. Och áno, víťazstvo je moje. Ďakujem. Chalani, nezabudnite dať tomuto videu like, zanechať komentár dole a prihlásiť sa na odber nášho kanála. Uvidíme sa čoskoro. Ahoj!